Ahojte, sedím tu s Milanom, majiteľom červeného i30N. Čauko, tak ako si ty spokojný so svojím autom? Tak v podstate auto, ktoré má najazdené už 20 000 km a veľa skúseností, spokojnosť proste na jednotku s hviezdičkou, pretože toto je unikátny kúsok, perfektná skladačka, ktorá je vhodná nielen proste na okruhy, na ktorom sme dnes, na Slovakia Ringu, ale aj na bežnú premávku vlastne do mesta, na kvalitné cesty. Môžem povedať, že Hyundai odvedol skvelú prácu v rámci celkového balíčku tohto auta. Najmä teda Albert Biedmann. Presne tak. A prečo si si zvolil práve Enko, alebo čo ťa motivovalo k tomu, aby si si ho kúpil? Pre mňa ako človeka, ktorý chcel si kúpiť nejaký hodeč, som sa najprv obzeral po takých autách, ako je Cupra, prípadne možno, že Type R. Bolo to pre mňa taký ten štartovací balíček vlastne všetkých tých športových možností, ktoré by som mohol dostať. Ale vždycky som prišiel k tomu, že buď to bolo drahé, alebo by som na to niečom chcel meniť. A keď som videl proste auto, ktoré stojí 30 tisíc, mám na neho 5 rokov záruku, mám tu brutálny výfuk, tak som si povedal, že ja to proste skúsim a dám tomu šancu a vôbec to v podstate doteraz nelutujem, takže úsmev na tvári každý deň. OK, ty si majiteľom Enka už takmer pol roka, alebo tak nejak? Je to presne pol roka. Kupoval som ho vlastne v marci, respektíve v marci som ho preberal. V marci od 28. a do dnešných dní vlastne už teda, ako spomínam, 12 000 km. OK. Taká asi najpodstatnejšia otázka, ty jazdíš s Enkom na Slovensku, alebo teda ja viem, že asi nie? Ja v podstate v zahraničí, v Nemecku, nemeckého diaľnice, čiže polovička tých kilometrov sú práve odtiaľ. Ale teda mám skúsenosť aj s bežnými cestami a dá sa na to bez problémov zvyknúť. OK. A čo do toho tankuješ? Tankuješ do toho bežnú 95-ku alebo... Toto je kľúčová vec, ktorou som sa zaoberal hlavne z toho, že chcem mať auto, ktoré vydrží, auto, ktoré proste bude spoľahlivé a dá mu poriadne napapať, pretože je papatu vlastne 11 litrov. V rámci tých štúdií, ktoré som sa im venoval, že ako to vlastne vplýva vôbec na výkon, prípade na kvalitu motora, zhodol som sa, že budem 100 oktán tankovať. Už som takto tankoval aj 102 oktán, špeciálne vlastne nemecké rafinérie Aral vyrábajú 102 oktán. Je to cítiť hlavne v rámci výfuku. Rýchlejšie sa to zohrieva, strieľa to jak bláznivé a odtedy vlastne 95-ku toto auto ani nevidelo. A tá krivka výkonu, pociťuješ nejaké zmeny? Myslím, že tam je, ale nie je to nič drastické pri nejakých citlivých 6 alebo 8 válcoch, ktoré by tam mohli badať možno 10% náraz výkonu. Určite tých 5%, dovolím si trúfať, ak človek tankuje poctivo, tak pocíti. Spoznal si už nejaké nedostatky tohto auta, alebo riešil si nejakú závažnejšiu opravu, prípadne nejaké menšie? Samozrejme, tie auta sú úplne nové, to je úplne nová línia Enkových aut, čiže má to nejaké svoje kiksy. A vec, ktorú riešim teraz, sú vlastne sedačky, ktoré sa veľce rýchlo opotrebovali a pôsobili už po pár kilometroch ako 200 tisíc. Je to vec... Popraskala koža, alebo... V podstate je prevalená z bočných strán a teda pôsobí veľmi staro, ak to môžem takto povedať. Je to už vec... Po tých 12 tisíc, teda, alebo keď... Prakticky 1000-2000 kilometrov, môžem povedať. Wow, tak to je... Čiže, ale je to vec, ktorá bola skôr riešená akože bežne, že jednoducho vymení sa látka, správne sa natiahne ten kus a bude to vyriešené. Čiže táto vec je riešená v zahraničí, celý proces manipulujem a mapujem a bude to vlastne všetko vyriešené v rámci záruky. OK, a čo sa týka možno, ja neviem, infotainmentu, elektroniky, prípadne, no myslím si, že s motorom asi nemáš problém, alebo prevodovkou? Jediná vec, čo by tam mohla jednotka 6-ka občas proste hapruje, nie je úplne presne zapichnúť. Ten infotainment systém občas sa reštartuje. Môžem povedať, že to bolo asi práve v vysokých teplotách, že asi ten procesor, ktorý tu je nastavený, neznáša to vysoké teplo, tak sa zvyklo reštartovať. Ďalšia vec by bola možno, že práve tempomat, ktorý už dvakrát za tú celú existenciu s týmto môjim autom nešiel nastaviť. Verím tomu, že sú to všetko softvérové chyby, ktoré proste sa dajú vyriešiť. Ako sme dneska rozprávali priamo s Hyundaiom, tak tieto veci sa pravidelnými servisnými akciami
vlastne upravujú. Mm-hmm. Čo sa týka obutia, Enko prišlo so špeciálne vyvinutými pneumatikami Pirelli P Zero pre tento model. Ako ich hodnotíš, alebo myslíš si, že je ešte nejaká lepšia alternatíva? Ja som zastanca toho, že čo je sériové, tak tomu asi pasuje najviac, keďže tomu venovali v podstate kooperáciu priamo s Pirelli. Nemám dôvod ich meniť. Dnes som si ich testoval na okruhu a sedelo to perfektne. Ostávam pri nich aj ďalšiu sezónu, takže som verný tejto možnosti. OK. A možno také nejaké rady pre majiteľov úplne nových ENIE, ktorí si možno teraz kúpili alebo zvažujú tú kúpu. Čomu sa vyvarovať, vyhnúť? V prvom rade by som bol... Na čo sa pripraviť prípadne? Pripraviť sa. Ja by som bol v prvom rade pre tých majiteľov, ktorých už chcú kúpiť, alebo ešte na tým uvažujú, nebáť sa do toho ísť, pretože to auto, ako hovorí, má svoju záruku a tá komunikácia s Hyundaiom na perfektnej úrovni. Komunita je akože brutálna, či už v zahraničí, v celkovej Európe, u nás, na Slovensku, v Čechách. Fóra sú pozakladané, čiže človek, keď potrebuje pomoc, tak ju jednoducho nájde prakticky behom pár minút. Rady jednoducho skúsiť to, ísť do toho, je to perfektné auto. Jednoducho rada by bola asi auto si kúpiť a jazdiť na ňo. Ty si hovoril, že v sériovej podobe, že teda preferuješ, aby to auto bolo v sériovej podobe, čiže nechystáš sa nejaké zmeny, úpravy riešiť? Práve že áno. Čakám teraz, koncom roka by mali byť akože už oficiálne dostupné enkové nejaké tie vlastne body kity, alebo respektíve tuning časti. Čakám, ako to bude vyzerať, čo to bude stáť a čo to bude obnášať. V každom prípade toto auto sa bude určite meniť. Budú sa tam meniť pekné čierne disky na leto, budú sa tam meniť chiptuning, sa bude meniť vlastné by som povedal, časti tohto auta chcem aj vyrobiť, respektíve upraviť, čiže to spera, tieto tlačidla. Som človek, ktorému záleží na detailoch, preto som aj menil ledkové svetlá, či už blinkere alebo sviatočku. Takže tuniť sa to bude, ale čakám, pretože aj tie výfukové systémy sú momentálne iba od Remusu, jedný z tých známejších. Čakám, či Akrapovič príde so vlastným systémom. To je vec, ktorá by ma veľmi potešila a určite by som o nej uvažoval, keď už nie, že by som si ju priamo kúpil. Jasne. Dobre, Milan, tak ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem ti, že si vôbec mal tú túžbu zorganizovať takýto event pre kvázi celé Československo. Myslím si, že ako klobúk dolu, ako jednotlivec vôbec sa pustí do niečoho takého. A ja ti teda držím palce a rátaj s teda s podporou do budúcna. Ďakujem pekne. A veľa šťastných najazdených kilometrov. Ďakujem pekne za rozhovor, Karči. Maj sa teda. Veľmi som si to užil. Ďakujem.